Dostala z tohto na toto. Prvá príčina je tá, že som jedla veľmi málo a druhá príčina je genetika. Srandujem. Môj nárast váhy sa delí na niekoľko fáz. Prvá fáza bola ešte v puberte, neustále odopieranie si v jedle a následné záchvatovité prejedanie. Druhá fáza bola tá, že som sa chcela dojesť. Asi za všetky tie roky. Mala som skrat v mozgu, jedla som stále. Ja som jedla ako král. Nemám problém si priznať, že som jedla fakt veľa. Divím sa, že moja maximálna váha bola 104 kg a nie 170. Ale nebol to ani fast food, ako si veľa z vás môže myslieť. Bolo to domáce jedlo, ktoré som varila. Neboli to extrémne porcie, bolo to časté žutie niečoho. Pribratie zo vzduchu nie je môj príbeh. Ja som jedla stále. A keď hovorím stále, tak skôr menšie porcie a každých 5-20 minút. Neustále som mala potrebu mať v ústach niečo. Každá prechádzka smerovala do obchodu, kde som si niečo kúpila, aby som sa nenudila po ceste domov. Vybudovala som si závislosť.